Dobrý večer všetkým. Dúfam, že sa počujeme. Takže dobrý večer ešte raz všetkým na Slovensku aj v zahraničí. Ďakujeme, že ste tu dnes s nami a tiež pozdravujeme všetkých, ktorí si nás pozrú po živom vysielaní. Dnešnou témou je prepisovanie dejín. Keďže v auguste si pripomíname hneď niekoľko významných dátumov. V noci 20. na 21. augusta si pripomíname 57 rokov od vpádu vojsk Varšavskej zmluvy do bývalého Československa. 23. augusta spomíname na obete totalitných režimov a 29. augusta uplynie 80 rokov od Slovenského národného povstania. Každý z nás však určite počul rôzne interpretácie, či už týchto alebo iných udalostí z našich dejín. Čo teda naozaj vieme? Čo nevieme? Alebo čo nechceme vedieť. Je nám jasné, že totalitné režimy v našich dejinách ovplyvnili mnoho budúcností a mnohých ľudí. Avšak otvorením dnešnej diskusie a tém, ktoré nás čakajú, chceme poukázať aj na to, že okrem budúcnosti je aj minulosť. Niečo, čo si nesmieme nechať vziať. Lebo ako sa hovorí, sila pramení z našej znalosti. Bez ďalšieho koľkov by som teda rada privítala našich dvoch hostí, pán Peter Jašek a pani Kubátová. A v konverzácii s nimi budú Renata a Imrich z londýnskej kaviarne. Slovo teda odovzdávam Imrichovi a nášmu prvému hostovi. Ďakujem, Sofia. Začneme to trošku z druhej strany a začneme 68. a potom sa porozprávame o SNP, ale našim dnešným hosťom je pán doktor Peter Jašek. Pán Jašek je slovenský historik, ktorý pôsobí v Ústave pamäti národa. V súčasnosti pracuje ako bádateľ na oddelení výskumu a vzdelávania v rámci Centra výskumu obdobia neslobody UPN, kde sa zameráva na obdobie 20. storočia, najmä na obdobie normalizácie, čiže 89 až 68, pád komunistického režimu na Slovensku a činnosť slovenského politického exilu. Dobrý deň, pán Jašek. Príjemné popoludne prajem a ďakujem veľmi pekne za pozvanie a teším sa na diskusiu. Takisto aj ja a my. Začnem rokom alebo časom pred 68. a pred augustom 68. Prečo bolo poľavenie cenzúry v Československu, v Československej socialistickej republike zadefinované ZSSR ako protisocialistické? Veď to bola vnútrospoločenská zmena a evidentne to všetci chceli. My sme sa teda už preniesli asi priamo do toho roku do tých 60. rokov, takého veľmi optimistického obdobia, naozaj takého nielen politického, ale aj spoločenského a kultúrneho uvoľnenia. A tak samozrejme cenzúra to bol možno v mnohom taký prelomový moment, lebo ako som spomenul, celé tie 60. roky dochádzalo v bývalom Československu aj na Slovensku k takým pohybom. Známe sú tie termíny, že bratislavské prediarie, vývoj 60. rokov, ktorý predchádzal tomu roku 1968, ktorý potom poznáme ako Pražská jar. A samozrejme cenzúra proste definovala komunistický režim tak, ako definuje v podstate všetky totalitné režimy. A keď som spomenul ten vývoj 60. rokoch, tak tam bolo veľmi, tá cenzúra ako taká polavovala už v tomto období. Koniec koncov výsledok bol obrovské vzopätie slovenského umenia, keď to tak povieme, a kultúry. To bol jeden z nosných pilierov toho reformného prúdu v 60. rokoch a ja vždy zvyknem hovoriť, že toto bola možno najsilnejšia generácia slovenských umelcov v rámci 20. storočia, či už máme na mysli spisovateľov, výtvarníkov, ale aj rozvoj toho nového umenia, filmová tvorba a tak ďalej a tak podobne, divadlo teda. To sa radí samozrejme k tým spisovateľom, výtvarníkom a tak ďalej. Takže toto bolo veľmi silné a títo ľudia aj čiastočne svojou tvorbou, silná generácia novinárov proste posúvali tie hranice toho povoleného diskurzu v 60. rokoch a potom prišiel rok 1968 a možno taká kľúčová vec, práve tá by som povedal, radikálnejšia zmena alebo najvýznamnejšia reforma, to je možno to správne slovo, ako to povedať, bola, keď vo februári bola práve zrušená cenzúra. A keď sa pýtate na to, že prečo vlastne to Sovietsky zväz považoval za niečo také veľmi negatívne, tak to bolo práve preto, lebo naozaj zrazu jednak to odstránenie cenzúry podnetil obrovský rozvoj občianskej spoločnosti, pretože sa zrazu diskutovalo o veciach a problémoch, o ktorých, keby som to tak obrazne povedal, sa ľudia pár rokov predtým bali aj uvažovali.
A jednou z tých vecí bol aj charakter komunistického režimu v 50. rokoch, ale napríklad aj vzťahy k Sovietskému zväzu. A často sa tak, alebo stávali sa prípady, kedy proste politika Sovietov bola kritizovaná na stránkach československej tlače. Typický príklad za všetky poviem, teraz sme si nedávno vlastne pripomenuli výročie smrti Jana Masaryka, ministra zahraničných vecí československého v roku 1948, opradené záhadami, a o týchto veciach, čo komunistickému režimu a Sovietom špeciálne nebolo príjemné, sa začalo hovoriť aj verejne. Takže preto oni vnímali to odstránenie cenzúry ako niečo, čo ich tak najviac iritovalo, keď to tak poviem, v rámci desiatok iných reforiem, ktoré charakterizovali reformný proces roku 1968. Chápem. Takže tých výhovoriek alebo tých dôvodov bolo viac. A jedna, čo je dosť často používaná, je NATO, je vojska NATO pred alebo okolo Českej republiky, proste zo západu. Takže táto výhovorka bola použitá Ruskom aj v roku 2022 pri vpáde do Ukrajiny. Ale ako bola táto dezinformácia prijatá ľuďmi, keďže evidentne mali nejaké informácie? No, v tom roku 1968, keď by sme to tak nejako zobrali, tak tá situácia bola podľa môjho názoru veľmi špecifická v tom, že ako keby tá okupácia, ktorá prišla formálne od spojeneckej krajiny a prišla spôsobom, ktorý ľudia nečakali. A jej teda zámienkou, takou kvázi oficiálnou skôr, boli reformy v Československu, čo sovietské vedenie na viacerých bilaterálnych, ale aj tých multilaterálnych rokovaniach, na ktorých vlastne vystupovali aj predstavitelia Poľska, Maďarska, Nemeckej demokratickej republiky a Bulharska, tak vlastne kritizovali celý ten reformný prúd, to odstránenie cenzúry, a oni hovorili o takom pojme, že kontrarevolúcia, čo vlastne v jazyku týchto komunistických lídrov bola alúzia na Budapešť v roku 1956. Známy Brežňevov výrok ešte na jar, že kontrarevolúcia sa nezačína vtedy, keď sa strieľa, ale práve ako keby vnímali skôr tie reformy. A toto, čo spomínate s tými vojskami na to boli skôr také, by som povedal, možno provokácie a akcie spravodajských služieb, ktoré sa snažili teda navodzovať, že sa mal nájsť ako keby nejaký sklad zbraní, hej, ktoré sú ako keby americké výroby, a tak samozrejme boli to skôr, hovorím, také spravodajské provokácie, hej, že v tom naratíve, ktorý proste Sovieti išli v tom období, toto nehralo nejakú veľkú úlohu, už aj preto, že je to myslím také známe, že práve v tomto období natáčali proste americkí filmári v Československu v Prahe jeden vojnový film, a akože naozaj mali problém nie, že zohnať tie proste západné zbranie alebo niečo také, ale čo je len historické uniformy amerických vojakov v Československu. Sa to skoro vôbec nenachádzalo, čiže akoby skôr ten naratív Sovietov a takéto formálne zdôvodnenie toho, prečo prišli do Československa, bolo v tom, že tu teda hrozila kontrarevolúcia a to, čo oni vnímali a definovali ako ohrozenie socializmu. A môžem k tomu tiež ešte aj povedať, že aj táto samotná vojenská akcia, na to častokrát zabúdame, alebo sa to tak veľmi nezdôrazňuje, že ten pôvodný scenár bol vlastne postavený na tom, že zároveň s touto vojenskou akciou prebehne aj vnútrostranícky púč v Československu. To znamená skupina prosovietských kolaborantov. Na Slovensku je známe najmä meno Vasil Biľak, ale tá skupinka bola samozrejme trošku širšia. Počas rokovania predsedníctva ústredného výboru komunistickej strany Československa ako keby prevezme moc a vlastne vyhlási, že na záchranu socializmu prichádzajú spojenecké vojska. To znamená tie invázne vojska štátov Varšavskej zmluvy. Takto bol ten scenár pripravený a vlastne nepodaril sa len, alebo najmä vďaka tomu, že vlastne ľudia vyšli masovo a spontánne do ulic a tam vyjadrili proste svoj protest. A samozrejme, na tej politickej úrovni to padlo na tom, že väčšina členov predsedníctva sa zhodli na tom známom vyhlásení, ktoré, keď poznáme tie filmy z roku 1968, Pelíšky a tak ďalej, tak vždycky v noci ide, kde teda odsudzujú ten vojenský akt a zdôrazňujú, že to bolo bez vedenia legálnych predstaviteľov Československa a tak ďalej. To je také známe vyhlásenie. Čiže toto bol ten politický krok, ktorý ten púč úplne zmaril. Samozrejme aj to, že nemali prevahu, že tam boli v menšine. No a potom hovorím, podľa môjho názoru veľmi dôležitá práve reakcia tých ľudí, ktorí naplno aj pred domácim obyvateľstvom, ale aj pred medzinárodným spoločenstvom vlastne ukázali, že táto akcia je fakticky vojenskou inváziou a faktickou okupáciou Československa. Ste spomenul ten puč, tak k tomu sa troška vrátim. Je odovzdanie
pozývacieho listu od Biľaka cez, myslím, to bolo Šelesta, Petra Šelesta, na toaletách. Je toto dezinformácia, alebo je toto skutočnosť, ktorá sa stala? A je proste teraz, bude to dezinformácia v našom folklóre, alebo je to niečo skutočné? No, pri takýchto historických udalostiach to sme ako samozrejme, že vždy na trošku takej tenkej pôde, lebo viete, ako to býva, že takéto veci spravodajsko-konšpiračného charakteru málo kedy bývajú úplne 100% zachytené v dokumentoch. Ale každopádne je to vlastne jedna z dvoch verzií toho, ako sa vlastne ten pozývací list dostal do Brežnevových rúk. Presne tak, ako ste to popísali, malo to byť počas rokovania štátov Varšavskej zmluvy v Bratislave 3. augusta roku 1968. To rokovanie vlastne prebiehalo vtedy, dneska je tam hotel Soria v Kráľovom údolí v Bratislave a tam sa mala teda táto schôdzka udiať a vlastne my o nej správy máme vďaka práve Petrovi Šelestovi, ktorý bol teda jeden zo sprostredkovateľov. Len samozrejme Biľak nemal ten dokument odovzdať jemu, ale jednému dôstojníkovi KGB, ktorého vlastne Šelest na tie toalety spolu s Biľakom vyslal, aby tam nejakým takýmto spôsobom zaranžovali tú schôdzku. Takže ja osobne to považujem za celkom dôveryhodnú verziu. Druhá hovorí o tom, že tento dokument bol prostredníctvom vlastne Radka Kasku predaný nejakému dôstojníkovi KGB, ktorý bol blízko pri Brežňovi. Čiže to sú také dve verzie, ale hovorím tým, že o tejto verzii, čo sa týka tej toalety, je záznam aj teda v materiáloch Petra Šelesta, tak podľa môjho názoru je asi tak bližšie pravdepodobné. Je dôvod, prečo som sa spýtal túto otázku, a to bolo preto, že dezinformácie nejdú len z jednej strany, ale z obidvoch normálne. Takže či toto nie je nádol už ako ten výkrik do tmy, že národ stratil kontrolu nad tým, čo sa mu deje a už keď nespravím nič, tak aspoň sa vysmejem z toho režimu tým, že tam prinesiem tie toalety do toho príbehu a tak. Takže preto som sa spýtal túto otázku, či to je náhodou, či to nie je z tej druhej strany. Ale... Nie. Chápem. Teraz, keď sa prenesieme do tých dní 20. 21. augusta a okolo, mňa by zaujímalo, že či Alexander Dubček ako človek a tým pádom aj ako politik, keďže to bola to robil v tých rokoch, či nebol náhodou naivný. A k tomu dodám aj trošičku kontext. On vedel, čo sa stalo v Maďarsku v 56. Cez rozhovor s Brežňovom povedal Brežňovi 13. augusta, že nech Sovietsky zväz spraví to, čo musí, to, čo uzná za vhodné, myslím, boli tie slova. Po rusky vedel plynule, prežil detstvo v Kyrgyzstane, v Kazachstane, myslím. Potom 3 roky bol aj na vysokej stranickej škole, takže vedel aj poznal kultúru. O nejaké katastrofálnom zrútení do komunikácie tam asi nemôžeme hovoriť. Bolo to niečo, čo proste, bolo to v jeho náture, alebo bol dobrý stratég, len to zle vypálilo? No ono, viete, vždy pri takýchto dejinných udalostiach, akým bez pochyby bola invázia vojsk štátov Varšavskej zmluvy, do Československa sa do popredia dostane aj úloha proste politikov, ktorí za to boli zodpovední a samozrejme logicky nemožno obísť túto otázku, to znamená pôsobenia Alexandra Dubčeka ako prvého tajomníka, keďže on niesol najväčšiu zodpovednosť na tej politickej úrovni. Ako by som povedal, že vy ste mnohé veci veľmi dobre zhrnuli. Otázka komunikácie tam problémom nebola, ale možno väčším problémom bola otázka pochopenia. Ale zase treba povedať aj jednu vec, že ako keby možno, keby sme si to tak rozmenili na drobné a postupovali v rámci tej dynamiky vývoja, tak vlastne dostaneme sa k tomu, že naozaj január 1968 Dubček sa stáva prvým tajomníkom do situácie, ktorá nebola jednoduchá, vlastne bol kompromisným kandidátom, ktorý práve preto zvíťazil, dalo by sa povedať, že priateľný pre všetkých, keď to tak nejako ako zaobalíme. Ale prichádza do veľmi ťažkej situácie, pretože on predtým mal vybudované mocenské zázemie tu na Slovensku, kde mal okolo seba niektorých funkcionárov, okrem iných aj Vasila Biľaka, treba povedať na rovinu. To sa tiež dosť málo vie, ale oni boli v 60. rokoch veľmi blízki spolupracovníci. Dalo by sa povedať, že Biľak bol takou Dubčekovou pravou rukou. A prichádza do Prahy. A tam je to stranické proste nivo a to prostredie je úplne iné. Hej. A teraz prichádza do aparátu, ktorý stále je rozdelený, lebo to, že Dubček nahradil Novotného, proste takéto stranické výmeny, to nebýva jednorazový akt, to veľmi dlho trvá, kým si to sadne. To znamená, tam boli ešte Novotného ľudia, prichádzali tam nejakí ľudia zo Slovenska, iní sa zase prikláňali k tým reformám tým, že sa
ako keby zároveň rysovala aj nová politika. No a tak samozrejme, on proste prichádza zo slovenského prostredia, inšpirovaný do veľkej miery aj tým bratislavským prediarím, proste niečím, čo ako keby naozaj objektívne stranickí funkcionári sa chytili toho reformného procesu, ale malo to aj podporu ľudí, čiže taká dobrá atmosféra spoločnosti vládla a do tohto prichádzajú tie jeho reformy socializmu s ľudskou tvárou, alebo keď hovoríme jeho reformy, zase samozrejme si treba uvedomiť, to bol proste ľudia v stranickom aparáte. Ja skôr vnímam v tomto smere Dubčeka, on možno nebol ten, ktorý by úplne najviac tlačil na tie reformy, ale vedel tomu prepožičať úsmev, autenticitu, tú ľudskú tvár. Ja často hovorím, že on bol takou ľudskou tvárou, socializmu s ľudskou tvárou a tým to bolo uveriteľné, pretože on bol naozaj úplne iný ako tí predchádzajúci stranickí funkcionári, usmievavý, veľmi srdečný, dobre pracoval s médiami, čiže dával tomu legitimitu, tú dôveryhodnosť, aj preto si to získalo takú veľkú popularitu a toto je jeho obrovské plus, ktoré priniesol do toho roku 1968. No a potom to malo druhú stránku a to bolo to, že ako sme už spomenuli, keď sa tie reformy postupne stávali realitou, odstránenie cenzúry, som spomenul vo februári, potom tu máme proste apríl 1968 prijatie akčného programu KSČ, to bol proste programový dokument systematicky stanovujúci proste reformy a tie reformy boli dosť závažné. Proste charakter tej demokratizácie v roku 1968, keby som to tak veľmi zjednodušil, bol, že príliš veľa, príliš rýchlo. A to bol ten problém. Ale zase na druhej strane toto vyvoláva veľmi pozitívnu reakciu občanov, ktorí proste zrazu tento prúd podporujú. A na druhej strane veľmi negatívnu reakciu Sovietov. Čiže vy sa už prakticky, najneskôr od marca 1968 rokovaní v Drážďanoch, kde teda Brežnev veľmi otvorene a teda ďalšie tie štáty vyjadrovali pripomienky a potom ďalšie tie bilaterálne rokovania. Moskva v máji 1968 veľmi otvorené rozhovory, veľká kritika reformného procesu. A potom sa už dostávame do toho leta, 2000 slov, odmietnutie účasti vo Varšave, Čierna na Tisou, Bratislava a takto to ako keby postupuje. A to som tým chcel povedať, že postupom času sa ako keby Dubčekovi ten manévrovací priestor nejako zužuje. Pretože ako keby, že naivný. No, tak on sa manévroval do takej pozície, že zrazu ako keby ste medzi Scilou a Charybdou. To znamená, že na jednej strane je, že máte heslo sme s vami, buďte s nami. To znamená, ľudia požadujú, aby sa reformy prehlbovali, pokračovalo v nich a proste vyvíjajú taký ten tlak, aby sa išlo ešte ďalej, aby sa ubránili, zachránili, rozšírili. A na druhej strane je tu proste ten tlak zo strany Sovietskeho zväzu, ktorý ten priestor zužuje, lebo požaduje presný opak. To znamená, že zastavte to. A hovorím, že v tomto manévrovať, teraz to bereme ako keby z retrospektívy, že ľahko je nám byť generálom po boji, že sa k tomu vyjadrovať, tak možno sa dalo niekedy do leta. Ale proste v tom lete už to vyzeralo tak, že ako keby, keď ste spomenuli napríklad ten telefonický rozhovor, tak akoby už ten tlak Dubček neustal. Lebo ten telefonický rozhovor a tie slova, ktoré tam Dubček povedal, však to bola vlastne taká tá posledná kvapka, ktorá teda aj Brežneva povedala, že teda dobre, ako ideme to teda potlačiť vojskami. Ale tam aj Dubček okrem iného aj hovoril, on sa snažil manévrovať, že počkajme ešte a bude zjazd komunistickej strany a tam prídu nové kádre a ja rezignujem napríklad. Čiže on musel vnímať, že tá situácia je už veľmi napätá, musel o tom mať informácie, ale stále ako keby v ňom prevážila taká tá nádej. Tá nádej, že predsa len to neurobia, lebo to medzinárodné spoločenstvo to odsúdi, lebo máme dobré vzťahy, on možno aj úprimne veril, že ten Sovietsky zväz je iný štát pravdepodobne ako je. Čiže toto bolo podľa môjho názoru, ale aj na základe proste ako keby tých dokumentov, ktoré máme k dispozícii, tak toto bolo niečo, čo asi formovalo jeho myslenie, že ako keby stále mal tú nádej, ktorá prevážila nad proste nejakou realitou. Ale tam si zase napríklad treba uvedomiť, že jeho jedinou alternatívou, keby chcel nejakým spôsobom oddialiť ten vojenský vpád, tak sa ukazuje, ale hovorím, že bereme to ako ex post, tak sa ukazuje, že by tie reformy zastavil. Teraz je otázka, koľko z nich by musel zastaviť, ako by to bolo populárne, či by sám neprišiel o nejaké miesto a zase by to otvára desiatky a desiatky ďalších. Takže ako do istej miery tam samozrejme bola aj nejaká naivita, ale ja by som to možno veľmi zjednodušene definoval, že skôr uveril svojej nádej, že by sa mohla stať realitou. A predpokladám, že aj sa toho najhoršieho, čo sa napokon bohužiaľ aj stalo. Ja predpokladám, že aj počítal s tou Biľakovou podporou, o ktorej nevedel, že Biľak ide proti nemu, takže aj tá zrada evidentne veľa spravila. Toto je tiež taký podľa môjho názoru dôležitý faktor, ale možno aj ešte viacej aj napríklad v tom, že títo ľudia, ktorí tvorili to
nazvime to veľmi zjednodušene, kolaborantské krídlo, tak Biľak je toho symbol, ale ja stále pripomínam, že nebol jediný, keď najznámejší. Tak vlastne ešte zhoršovali tú situáciu dvomi spôsobmi. Jednak tým, že vlastne rozbíjali jednotu československého vedenia. To znamená, keď boli aj tie bilaterálne rokovania napríklad v Čiernej nad Tisou, tam sa niektorí títo funkcionári ako Biľak otvorene pridali na stranu Sovietov a súhlasili s ich kritikou. Čiže dalo by sa povedať, že pracovali na tom, že obmedzovali už tak malú suverenitu Československa voči tej sovietskej delegácii. A potom druhá, možno ešte taká negatívna vec, a tiež sa to veľmi veľa nespomína, že akoby aj tie názory Sovietov na to, čo sa v Československu dialo, že ten reformný proces je fakticky kontrarevolúciou, tak do istej miery pochádzali aj práve zo správ, ktoré im títo kolaboranti ako poskytovali. Pretože to bolo ich videnie, že oslabuje sa tu komunizmus a kontrarevolúcia, hrozba a tak ďalej a tak podobne. Takže tá úloha tejto 5. kolóny vo vedení Československej komunistickej strany určite nebola len v tom, že proste formálne podpísali nejaký líst, ktorý Sovietom úžasne ako zapadol do tej stratégie. Však tam je napríklad veľmi zaujímavé, a znova to vieme z tých záznamov Šelesta, že keď sa vlastne tá myšlienka pozývacieho listu ako takého vôbec prvýkrát dostala na svetlo sveta, keď sa o tom bavil vlastne s Biľakom na Balatóne počas letnej dovolenky, zase za takého konšpiratívneho stretnutia, tak akoby Biľak sa do toho veľmi nehrnul. Bol ticho. To si Šelest zaznamenal, že nastalo v tom rozhovore ticho a váhanie. Takže to sú všetko také zaujímavé otienky toho veľkého príbehu. Také malé príbehy v ňom, ale ako hovorím, že ja sa netajím veľmi tým, že vnímam dosť negatívne úlohu týchto ľudí okolo Biľaka, lebo si myslím, že pomohli práve tomu vnímaniu, ako Sovieti ten 68. vnímali. Chápem. Udalosti z Prahy a z Bratislavy sú relatívne dobre zdokumentované. Ale ako bol na to pripravený vidiek, aká bola reakcia, hlavne slovenského vidieku, na vstup vojsk Varšavskej zmluvy? Ja tu zvyknem hovoriť, že máme naozaj v 20. storočí veľmi veľa závažných historických udalostí, ktoré sa udiali, ale naozaj málo ktoré mali taký, by som povedal, že spontánny a pre občanov mobilizujúci priebeh, ako to bolo práve pri tom roku 1968, pretože keď si zoberete príbehy jednotlivých menších slovenských miest, tak nemusíme sa baviť o dedinách, ale aj tam tí ľudia proste vychádzali k ceste a proste demonštrovali nejakým spôsobom odpor voči tomu, čo sa deje. Napokon máme aj prípady vlastne zastrelených priamo z 21. augusta 1968 aj mimo nejakých veľkých miest. Také incidenty, ktoré sa stali, že proste hádzali na tie prechádzajúce auta kamene a tak ďalej a tak podobne. Takže ako v tomto treba povedať, že tá reakcia občanov v celom Československu bola podľa môjho názoru veľmi jednotná a veľmi jednoznačne vyjadrujúca odpor voči vojenskej akcii. A vôbec taká tá zomknutosť, ja to zase poviem na jednom takom príklade, keď som sa rozprával s ľuďmi, ktorí zažili 21. august, teda pamätali si ho v zmysle, že neboli nejaké malé deti, ale trošku vnímali súvislosti. A zažili aj november 89, ktorý bol zase obrovský spontánnym a pozitívnym momentom. Tak proste pre nich bol akoby emočne a viac pre nich znamenal ten 21. august. Že takú jednotu, ako sa vtedy podarilo dosiahnuť na Slovensku, ale dalo by sa povedať, že v celom Československu, to bolo ešte dôležité. Že asi nikdy si vo svojich dejinách neboli Slováci a Česi tak blízky, ale dokonca aj občania, povedzme, maďarskej národnosti na južnom Slovensku. Neplatí taká nejaká téza, že by vítali proste tých maďarských vojakov, ktorí prichádzali v rámci okupačných armád, práve naopak. Čiže proste taká jednota, ako sa podarilo dosiahnuť v tomto 21. auguste 1968, tak to je naozaj, to sa asi v slovenských dejinách nevybavujem si, že by to niekedy bolo. Ale jednota v tom pozitívnom zmysle slova, ako v zmysle vyjadrenia odporu a snahy zastať si čo najviac z tej slobody alebo z tých reforiem, ktoré v roku 1968 prebiehali. Tak ak sa teraz prehúpneme z tých dní v auguste 68 do mesiacov po auguste 68, ako bolo možné preformulovať tieto udalosti, či už to bolo komunistickou stranou Československa alebo Sovietským zväzom, keď ešte stále boli udalosti ako Palachové upálenie v januári 69, potom bolo jednoročné výročie udalostí v 6.9. v auguste, aj tam boli protesty, ale už to nejako poľavilo. Ale ako bolo možné potom, čo sa stalo v auguste, po tých emóciách, ako ľudia vyšli do ulic, toto nejak preformulovať, aby to bolo akceptovateľné ľuďmi. To je veľmi dobré, že ste ešte spomenuli práve to obdobie, pretože
Aj to, čo sa dialo po auguste 68, bol viac menej proces. To nebolo také nejaké, že jednorazovo, že teraz sa takto preplo a zrazu tu bol nový režim. Nie, trvalo to. Ja zvyknem hovoriť, že to bolo ako keby rozfazované a minimálne tam vieme identifikovať dve fázy. A prvá, to ste veľmi pekne povedali, ten rok po 21. august 69, kedy vlastne ten etablujúci sa režim zlomil odpor občianskej spoločnosti a tých protestov bolo veľmi veľa. Spomenuli ste tie najvýznamnejšie, ale boli ešte aj študentské štrajky, hladovky, udalosti hokejového týždňa, proste rôzne ďalšie protesty, ktoré je dobre si ich pripomínať a nezabúdať na ne, lebo vyjadrovali veľkú odvahu celej tej generácie a hlavne ukazovali, že ľudia sa tej nádeje na slobodu nevzdali, len tak, ale proste naozaj za ňu bojovali, čo je veľmi dôležité. A potom druhá fáza toho procesu, to bola tá čistka v komunistickej strane v roku 1970, v rámci ktorej z nej boli ako keby vylúčení tí stranickí funkcionári, ktorí jednak aj podporovali reformy, ale to ani tak nebolo o podporovaní reform, ale skôr neboli ochotní uznať alebo ich odvolať. Toto bolo dôležitejšie, lebo tak ako ste povedali, že august 68, obrovské vzopätie spoločnosti a teraz ľudia sú na námestiach, ale nie len to, lebo vtedy bola ešte aj jedna taká veľmi populárna forma vyjadrenia odporu voči tej invázii a to, že proste spisovali sa rezolúcie a to dávali proste firmy, podniky, nejaké socialistické a proste pracovné kolektívy a tak ďalej a tam ste mali tí ľudia podpísaní. Čiže vlastne ako keby toto bol aj pre ten režim problém, že teraz tu máte rok 68 august a proste všetci ľudia sa hlásia k reformám a odsudzujú inváziu. A teraz za 2 roky nejakým vývojom, kedy proste lámete, ako som spomenul, najskôr tú občiansku spoločnosť, potom aj tých stránikov, tak zrazu lámete ich aj na tom, že musia prijať úplne inú interpretáciu tých udalostí. To znamená nie, že invázia a okupácia, ale proste internacionálna pomoc. Režim v Československu není nejaký reformný a nádejný a zmeny a všetko je lepšie, ale je to kontrarevolúcia, ktorá nás chcela vytrhnúť z nejakého proste tábora socialistických štátov a našťastie prišli teda títo akože spojenecké armády, ktoré to tu akoby pomohli zachrániť ten socializmus. Čiže za 2 roky takto meníte interpretáciu. A to znamená, že musel sa s tým aj ten režim nejakým spôsobom vyrovnať. Spomenul som vlastne tie previerky, ktoré prebiehali, tie boli masové, pretože aby sa teda nezabudlo, známe sú hlavne v straníckom prostredí, ale na jednotlivých pracoviskách ich vlastne absolvovali aj nestraníci. No a potom samozrejme bola tam taká diferenciácia kádrov, že ako keby časť ľudí emigrovala, nie je nepodstatná, však povedzme si na rovinu, že tá vlna rokov 68-69 bola ako keby najväčšou vysťahovaleckou vlnou z bývalého Československa, keď to zoberieme aj na celý spoločný štát, ale aj Slovenska sa to týkalo, kde si proste ľudia uvedomili, že no tak proste táto budúcnosť dobrá nebude a reformy sú preč a neubránili sme nič a ako ideme preč. A potom väčšina spoločnosti proste sa diferencovala. Boli takí, ktorí zostali na tých pozíciách roku 68, boli takí, ktorí sa prispôsobili a stali sa tvárami toho režimu tzv. Normalizácie, no a potom bola väčšina ľudí, ktorí proste rezignovali. A nejakým spôsobom si povedali, dobre, no robili sme, čo sa dalo a viacej sa asi nedalo a niečo podpíšem a budem si žiť nejaký pokojný život a nestarať sa o politiku, ale pracovať a vybavím si chatu a budem žiť taký rezignujúci život na povedzme veci verejné a samozrejme do toho tie špecifické formy toho socialistického konzumu. No a potom samozrejme o roku 68 samotný ten dokument, ten nový ideologický kánon z roku 1970 to jasne definoval. Je oficiálne svoje poučenie z krízového vývoja v strane a spoločnosti po 13. zjazde KSČ. Čiže 60. roky boli definované ako krízové roky, ale veľmi veľa sa o tom na verejnosti radšej nehovorilo. A samozrejme, keď bolo potom až do pádu komunistického režimu nejaké výročie, alebo to nie že nejaké výročie, ale výročie 21. augusta, alebo Jana Palacha napríklad, tak sa mobilizovali bezpečnostné zložky a na verejnosti sa o tom radšej nejako veľmi nehovorilo. A keď, tak sa vyslovene iba spomenulo nejaké neidentifikované krízové roky, keď to tak povieme, ale na margo toho, keď ste sa pýtali, tak bola taká jedna dobová anekdota, lebo naozaj v tom roku 1968 ešte pred 21. augustom tak bolo veľmi veľa stranických funkcionárov zapojených do tých reforiem, akoby podporovali to. Dokonca mnohí z nich aj tí, ktorí sa potom dostali tvárami normalizácie a dobová anekdota zo roku 1969 a 70 hovorila, že vlastne jediná možnosť, ako sa Gustav Husák mohol vyhnúť vylúčeniu z komunistickej strany Československa, bola tá, že sa stal jej prvým tajomníkom. Pretože keby zostala na nejakých nižších pozíciách toho
aparátu, tak by mu to jeho súdruhovia stranicky pravdepodobne spočítali a s veľkou pravdepodobnosťou by dopadol podobne ako Dubček. Keďže tiež patril k tým, ktorí minimálne tak opatrnejšie, ale predsa reformy v roku 1968 podporovali. Ale to iba tak na také dokreslenie. Takže keď si tak zhrniem, tak to bol rozdiel medzi externým vplyvom v 68. a v tých ďalších 2 rokoch to bolo interne. Proste už nás neokupovali a naše mysle a doslova niekto cudzí, ale to bolo proste z našich vlastných radov, to boli ľudia. Áno, ale tak samozrejme ten faktor vojenskej prítomnosti Sovietov bol bohužiaľ mocensky veľmi silno prítomný a relevantný. Takže, ale áno, to je práve ten rozdiel medzi 21. augustom 68 a 69. V 68. potláčali nepokoje a protesty občanov cudzie okupačné vojska a v 69. to už boli vlastne bezpečnostné zložky československého komunistického režimu. Takže za ten rok sa toho veľa zmenilo. Tak teraz, keď si tak vezmem to dočasné obdobie, tých 20 rokov, a si to prepojím s našou celkovou témou, čo robíme v Dunajskej kaviarni, zmena je možná. Bol august 68 začiatok konca komunizmu v Československu, alebo ani nie, keď si vezmeme 89. a ako prebiehal u nás? Ja si myslím, že ani nie. Bol skôr jeho vzhľadom na komunistický režim a jeho vládu u nás. Ja by som ho nepovažoval ani tak za začiatok konca, ako skôr za dôležitý milník. Okrem iného teda ukázal to, čo sa potom o 20 rokov neskôr potvrdilo, že ten socializmus toho sovietského typu, keď to tak povieme, nie je reformovateľný. Úplne u ľudí odstránil ilúziu o tom, že tento typ režimu by mohol sa nejako reformovať a priniesť niečo pozitívne. Ale proste mocenský sa udržal vďaka vojenskej akcii a jeho zánik, ja osobne by som skôr začiatok konca, podľa môjho názoru, boli skôr také tie globálne procesy, ktoré sa diali na globálnej úrovni a spôsobili zásadný veľmocenský ústup Sovietskeho zväzu v druhej polovici 80. rokov. A samozrejme z toho vnútropolitického hľadiska, keby sme to tak povedali, tak veľkú celospoločenskú krízu, ktorú práve tento režim, ktorý sa u nás etabloval v dôsledku udalosti augusta 68, tak tento režim tú krízu spôsobil a zapričinil. Desiatkami faktorov od ekonomických, cez systematické porušovania ľudských práv, až po nejaké environmentálne a ďalšie faktory, ale to je samozrejme na osobitnú diskusiu. Dôvod, prečo som sa pýtal túto našu moju poslednú otázku pre vás bolo, lebo tých 20 rokov od 48. do 68. Tam bolo nadšenie, tam ľudia sa pridali ku komunistickej strane z presvedčenia, tiež tu asi po tým 68. to bolo už iné prostredie. Tam už bolo ťažko po tom 68. veriť, a hlavne po tých previerkach. Už ťažko bolo veriť nejakú čistotu marxistickej myšlienky alebo tú ideu. Keď ste videli, že aj proste dvaja ľudia, ktorí boli vaši známi, zrazu tvrdia niečo úplne iné, než čo rok, dva predtým. Takže tam už naozaj sa tá komunistická strana a členstvo v nej stalo skôr nejakým prostriedkom u tých nižších funkcionárov nejakého pokojného života a u tých vyšších zase nejakých kariér, ktoré si potom častokrát aj na úkor iných spoločností budovali. Tak fajn, ďakujem pán Jašek. Náš čas vypršal, tak teraz predávam slovo, teraz neviem, či Sofii alebo Renáte, asi Sofii, alebo Renáte. Ja ďakujem za vaše odpovede. Ďakujem za pozvanie. Renáta, my ťa nepočujeme. Prepáčte, sa ospravedlňujem. Chcela som povedať, že veľmi ďakujeme pán Jašek, že ste si našli v nedeľu chvíľučku času na nás a ste sa podelili s tými veľmi zaujímavými informáciami. Ja teraz privítam docentku Hanu Kubátovú. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Takže s vami budeme rozprávať o ďalšej takej veľmi dôležitej udalosti na Slovensku. Je to Slovenské povstanie, ale budeme rozprávať aj o slovenskom štáte, lebo v tom vy ste expert. Nedávno vám vyšla kniha, ktorá sa volá Kde lišky dávajú dobrú noc, kresťanský nacionalizmus a holokaust na Slovensku. Takže o tom budeme trošičku rozprávať tiež. Ale predtým, ako začnem sa vás pýtať na tie otázky, čo mám pre vás pripravené,
tak sa chcem opýtať, prečo by sme mali vás počúvať? Prečo máme počúvať vás a niekoho, ale nie niekoho iného, ktorý dáva nejaké videá na YouTube alebo na sociálnych médiách? Čo to vlastne znamená byť historikom? Tak fíha, to je ťažká otázka hneď na úvod, kde vlastne aj možno ma tak zaskočila, že som aj zabudla poďakovať za pozvanie, ale hovorím to pretože naozaj žijeme v dobe, kedy je toto síce relevantná otázka, nad ktorou sa asi každý musíme zamyslieť, ale aj veľmi ťažká otázka a ja to aj vidím v súvislosti s tou knihou, že vlastne diskutujem s ľuďmi, ktorí ju čítali alebo nečítali, ale majú na ňu názor a často vlastne mi aj napíšu, ako to bolo a vlastne tam prichádzame do diskusie o tom, prečo by napríklad mali veriť mne a nie tomu, čo si o tom myslia, čo sa dopočuli, alebo ako ste aj vy povedala, čo možno získali z nejakých iných netradičných fóriem, ako dneska vidíme stále častejšie. Ja na to nemám úplne jednoduchú odpoveď. Svojim študentom hovorím, že môžete a mali by ste čítať všetko, čo môžete, ale potrebujeme vlastne porozumieť tomu, ako rôzni ľudia, rôzne profesie a rôzne skupiny ľudí, ktorí vystupujú vo verejnom priestore, spracovávajú informácie, akým spôsobom to robia, z čoho čerpajú a možno tiež, čo je ich zámerom. Čiže jedna časť mojej odpovede by bola táto. Myslím, že by ľudia mali mať možnosť čítať a počúvať rôzne zdroje. A myslím si, že čomu ja by som chcela trochu dopomôcť, aby ľudia vnímali ako dôležitý hlas aj nás, ktorí sa tomu venujeme, je práve v tomto, že nezáleží len na tom, kto ako čo povie a akú platformu využíva, ale zameriať sa alebo byť vnímavý aj k tomu, z akej pozícii jednotliví ľudia vystupujú. To znamená, že kde zbierajú tie informácie, koľko to študovali, ako tie informácie dávajú dokopy, keď napríklad niektoré veci nevedia alebo keď im nesedia. Ako sa vlastne napríklad vyrovnať s informáciami, so zdrojmi, ktoré možno nie úplne odpovedajú nášmu ideologickému profilu ako ľudí. Ako vlastne vystupovať v spoločnosti k niektorým otázkam, ktoré sú aj politicky relevantné, do akej miery robiť analógie. No, nemám na to úplne jednoduchú odpoveď, ale čítať všetko, ale vlastne byť vnímavý aj k tomu, či to, čo počúvame a veríme, či tomu veríme, pretože ten človek má nejakú kredibilitu a stále v akademickom prostredí patrí, že tá kredibilita sa odvíja od toho, kde človek publikuje, kde študoval, aké má odborné zázemie a tak ďalej. Ale aj vlastne toho schopnosti kriticky vnímať to, čo jednotlivec hovorí. Inými slovami, či vlastne my veríme ľuďom len preto, že potvrdzujú náš už daný názor na vec, alebo počúvame ľudí, pretože vlastne sa od nich chceme niečo dozvedieť, pretože možno niečo študovali, čo nám môže osvietiť alebo pomôcť pochopiť nejaké súvislosti. Ja myslím, že často teraz žijeme v dobe, kedy vlastne doplácame trochu na to, že tých informácií máme veľa. Môžeme sa k ním rýchlo dostať. Veľmi jednoducho tie náklady na štúdium sa znižujú. To množstvo ľudí, ktorí sa môže dostať k informáciám v krátkom čase, sa zväčšuje. Tie rôzne platformy, akými my môžeme prehovárať, aj ja teraz takto k vám z domova, je stále väčší. Ale čo je stále ťažšie, je, že my počúvame svoje vlastné bubliny, svoje vlastné názorové skupiny, zapozdrujeme sa a ľudia tiež prestávajú veriť tomu, že existuje nejaká expertíza a že tá expertíza sa odvíja od nejakého odborného profilu toho človeka.
Ďakujem. Ďakujem. Je naozaj veľmi komplikovaný čas hľadať naozaj tie fakty, ktoré sú faktami a nie nejakými senzáciami, pretože na sociálnych médiách sú práve tie senzácie, ktoré získavajú tie kliky. Veľa ľudí na tom zarába veľké peniaze len preto, lebo vedia zaujať nejakou úplnou hlúposťou. Tak poďme teraz k tomu slovenskému štátu. Čo by taký každý Slovák, ktoré sú tie také základné fakty, aby čo by každý Slovák mal vedieť o slovenskom štáte? Tak ja by som možno začala aj tým, že nadviažem na to, čo som povedala v tej prvej odpovedi. Pretože myslím si, že taký, ak by som mala povedať, že čo je taký môj message anglicky, a môj taký odkaz je vlastne byť vnímavý tomu, či my počúvame informácie len preto, aby sme si potvrdili niečo, čo chceme počuť. A keď ste sa pýtali tie základné fakty, tak ja by som k tomu dodala, že jeden zo základných faktov pre mňa je, že máme vnímať dejiny vlastnej krajiny nielen cez prizmu tých udalostí, na ktoré sme hrdí, ale aj cez prizmu tých udalostí, ktoré sú vlastne ťažké stráviť a možno sú komplikované a možno na nich nie je úplne jednoduchá odpoveď, ale v každom prípade možno minimálne majú pachuť niečoho, s čím sa musíme vyrovnať. Inými slovami, čo by mal každý vedieť, je aspoň to, že je to obdobie, ktorému by sme sa mali viac venovať a všímať si, možno práve preto, že komplikuje tú našu predstavu o nás samotných. A my vieme z výskumu, že ako my jednotlivci, tak národné štáty si radi pripomínajú udalosti, kedy im bolo dobre, alebo, čo je tiež zaujímavé, kedy im bolo ublížené a oni boli obeťami. Keď sa pozrite na štátne sviatky viacerých krajín, tak je zaujímavé, že si väčšinou pripomíname hrdinské udalosti vlastného národa, ale často si pripomíname, kedy nám niekto urobil zle a veľmi často to zle urobili naši susedia. Čiže zase taký odkaz tej druhej otázky a odpovede by bolo vlastne všímať si a byť vnímavý aj k tým veciam, kde komplikujú ten obraz, či už o nás samotných ako jednotlivcov, alebo aj o našom národnom kolektíve. A čiže v tom zmysle, ak by sme teda boli otvorení vnímať slovenský štát v jeho komplikovanosti, by som ja povedala, že slovenský štát by sme si mali pripomínať práve takto, ako režim, ktorý vznikol v Bratislave v marci 1939, no jeho nezávislosť bola od začiatku komplikovaná, alebo bola od začiatku odvisela od mocností mimo jeho priamy dosah, a to predovšetkým nacistického Nemecka. A zároveň by sme mali ale vnímať ďalšiu komplikovanú skutočnosť, a to je, že tie kľúčové rozhodnutia síce určovalo nacistické Nemecko a priebeh druhej svetovej vojny, ale slovenskí predstavitelia mali v rôznych obdobiach rôzne silné možnosti zasahovať do domácej politiky vo vlastnej krajine. Je tiež asi dôležité podľa mňa vnímať, ako ten režim fungoval. Opäť, čo je komplikované a čo je podľa mňa na dejinách krásne, že sú nejednoznačné, že napriek jeho relatívne krátkemu fungovaniu bolo to dynamické obdobie a preto aj väčšina teoretikov toho, aký to bol režim, hovorila, že existovali rôzne škály a rôzny vývoj, ako veľmi samostatne, ako veľmi nesamostatne ten režim fungoval a ako by sme ho mohli charakterizovať. V každom prípade, ale to je to, čo ja tvrdím vo svojej knihe a dávam čitateľom, aby oni posúdili, či so mnou súhlasia alebo nie, že sa opieralo niečo, čo nazývame kresťanský nacionalizmus, ktorý vlastne sa snaží o nejakú symbiózu kresťanských a fašistických princípov, posilňuje už existujúce sociálne a rasové hierarchie, vylučuje menšiny a legitimizuje násilie, ktoré legitimizuje tým,
že hovorí, že predsa ale išlo o ochranu nás a tým námi boli myslení Slováci, kresťania, veľmi vlastne nejednoznačný termín, ale chápaný v tých už rasových súvislostiach. Mhm. Ale zároveň si musíme aj uvedomiť, a to je tiež časť tej komplikácie, že slovenský štát nebol len kolaborantský, a to je práve dôraz a význam Slovenského národného povstania, ktoré pre mňa, a myslím si, že dneska by existovala na tom zhoda medzi historikmi, bolo reakciou nielen na politický útlak, rastúci nemecký vplyv a na počiatočnú alebo vstup nacistickej armády, ale tiež na nesplnené sľuby a na kolaboráciu vlastnej vlády. Povstanie bolo preto síce vojensky potlačené, no malo zásadný politický a morálny význam práve preto, že bolo medzinárodné, ale bolo tiež slovenské, že bolo namierené proti nacistickému Nemecku, ale aj dovnútra proti kolaborantskej vláde. A to vnímam ja, ako a v svojej knihe sa snažím poukázať, ako vlastne veľkú hodnotu Slovenského národného povstania, ktorá je prehliadaná, pretože radi píšeme a hovoríme o dejinných udalostiach v tej dichotómii dobrého, zlého, vinník alebo obeť. A slovenský štát toto trochu komplikuje a slovenské národné povstanie, ale tú komplikovanosť vlastne ukazuje v náš prospech ako povstanie, ktoré bolo preto ťažké a dôležité, pretože bolo namierené aj voči fašizmu vo vlastných radoch. Ďakujem. A vy už ste to spomínali, vo vašej štúdii píšete o pamäťových vojnách a pamäťových bezpečných zónach. Áno, to sú tie, vlastne, kde chceme hovoriť iba o tých dobrých veciach, alebo o tých veciach, kde nám bolo ublížené. Hovorím správne? Môžete mi povedať niečo o tom viac, o tých bezpečných zónach a pamäťových vojnách? Možno vlastne jedna z mojich špecializácií, nie len história, ale politológia. A ja, väčšinu mojich študentov sú študenti, ktorí neaspirujú na to, že by ich hlavným predmetom vedeckého výskumu bola história. Sú to často študenti, ktorí študujú bezpečnostné štúdia, rôzne teritoriálne štúdia a niektorí študujú vlastne nacionalizmus, a tak ďalej, čiže nie sú to primárne historici a ja sa im snažím ale v svojich hodinách tiež vysvetliť, prečo by mali byť citlivejší k tomu, ako vnímame dejiny. Pretože viacerí naši študenti, ja som na fakulte sociálnych vied, a majú vlastne pocit, že to, čo je relevantné, to, čo je dôležité, je to, čo sa deje teraz. My máme na Univerzite Karlovej máme oveľa viac študentov, ktorí sa zaujímajú o tie súčasné konflikty ako o dejiny. A ja si myslím, že to nie je úplne fér, ale chápem to, že keď tí študenti prídu, tak si predstavujú, že budú robiť v diplomácii, že budú robiť v nadnárodných organizáciách. A ja im to prajem, ale dúfam, že oni vlastne pochopia tiež, prečo by mali byť, aj hoci budú sa venovať súčasným konfliktom, že budú vnímaví k tomu, ako hovoríme o dejinách a že je to politicky dôležitá vec. My to trochu žiaľ, mi v tom vysvetľovaní študentom pomáhajú aktuálne udalosti. Hovorím žiaľ, pretože asi nikto nie sme radi tomu, kde sme sa to ocitli. To znamená, že vojna je na hraniciach Slovenska a že sú politickí predstavitelia na Slovensku, ale obávam sa, že aj v budúcej českej vláde, ktorí spochybňujú základné historické fakty alebo využívajú históriu v svoj politický prospech. A na týchto udalostiach, či už je to v zahraničí alebo doma, vlastne môžeme vidieť to, čo nazývame vlastne pamäťové vojny, alebo to, čo nazývajú tiež ľudia z bezpečnostných štúdií ontologická bezpečnosť. To znamená, že bezpečnosť krajín nespočíva len v tom, koľko majú zbraní, aký majú hrubý domáci produkt, ale v tom, či majú uveriteľný príbeh a aký ten príbeh je. Každá krajina je s hlukom ľudí, ktorí musia niečomu veriť, aby chápali svoju podstatu. A
A my môžeme samozrejme ísť viac do detailov a vnímať, že existujú rôzne chápania kolektívov, viac etnické, viac spoločenské a tak ďalej, ale aj hoci ktorá forma to je, tak spoločnosti potrebujú nejaký príbeh. Príbeh, ktorý ich spája a ktorému môžu veriť. A preto vlastne hovoríme o ontologickej bezpečnosti, o tom, že všetky krajiny pracujú s dejinami. Ja som začala, že som hovorila o štátnych sviatkoch, o ktorých rada tiež učím, ale je to krásny príklad toho, ako politickí predstavitelia hovoria, čo je dôležité, ako si na to pripomínať, ako to vôbec zadefinovať, ako politici o tom hovoria. Budeme mať výročie Slovenského národného povstania. Politici radi hovoria vtedy analógie, teda pripisujú nejaké významy súčasným udalostiam a tak ďalej. A inými slovami, pamäťové vojny a ontologická bezpečnosť hovoria o tom, ako dôležitá je minulosť pre súčasnosť, že to nie je uzavretá kapitola, ale je to niečo, s čím stále pracujeme a s čím politici legitimizujú svoje aktivity dodnes. A my vieme, že v prípade slovenského štátu vlastne rôzne režimy s tým pracovali. Vy ste začali diskusiou o 68. My vieme o tom, akým spôsobom komunistický režim využíval Slovenské národné povstanie, ale aj režim slovenského štátu, ktorý nazýval klerofašistickým. My vieme o tom, že po roku 1989, čo píšu kolegovia, ktorí sa venujú pamäťovým štúdiám, hovoria, že existovali nejaké snahy vytvárať obraz Slovenska ako dva obrazy. To znamená to dobré Slovenské národné povstanie, to zlé Jozef Tiso. Viacerí moji kolegovia, Jan Lániček z Austrálie písal o tom, ako povojnové Československo vlastne má problém so Slovenskom, pretože mu komplikuje ten imidž, ku ktorému sa povojnová reprezentácia chce vzťahovať a tak ďalej. Čiže aj v prípade Slovenska, Slovenské národné povstanie a vojnový štát sa stávajú politickým vojskom a žiaľ vidíme dnes, ako druhá svetová vojna sa stáva, čím sme ďalej od nej, väčším vlastne takýmto politickým vojskom. Veľmi dobrým a zlým príkladom je tiež vlastne súčasná politická reprezentácia Ruska, ktorá ospravedlňuje svoju agresiu na Ukrajine tým, že hovorí o Ukrajine ako o fašizme, o fašistickom štáte a že evokuje vlastne nejakú snahu alebo nejakú predstavu toho, že o čo v prípade ruskej agresie ide o vlastne zachránenie ruských záujmov, o porazenie fašizmu a tak ďalej. A opäť, žiaľ, to vidíme aj u niektorých našich politikov, ktorí toto využívajú. Čiže to sú tie pamäťové vojny, ale zároveň vlastne chcem tiež podčiarknúť to, že si myslím, že je dôležité aj vnímať, že tá ontologická bezpečnosť je dôležitá a že je dôležité, ako s dejinami politici pracujú, ale mali by sme byť aj vnímaví k tomu, že je to bežný jav. To znamená, že myslím, že nie tie dezinformácie, ktoré vidíme dnes, ale to, že s tou pamäťou sa nejakým spôsobom pracuje a narába, že sa deje vždy a v každom prípade a je teraz asi na nás, aby sme aj volili politikov, pretože máme tu moc, ktorí vlastne k tým dejinám pristupujú kriticky, ktorí s ňou síce vždycky budú pracovať, ale ktorí sa držia nejakých základných faktov a ktorí nespochybňujú základné historické udalosti pre svoju nejakú ideologickú predstavu o budúcnosti sveta. Dávam takú trošku hlúpu otázku, ale neviem, či mi budete vedieť na ňu odpovedať. Ako to teda funguje v praxi? Sadne si 10 mužov okolo stola a začne vyberať, ako sa hovorí, cherry picking, tie veci z histórie, o ktorých chcú rozprávať a rušiť tie a hovoriť, že nebudeme o týchto veciach rozprávať. Ako to funguje v praxi? Vy ste začali, že sa opýtate hlúpu otázku, tak my teraz s dcerou, ktorá možno vbehne, čítame takú knižku, že nie sú hlúpe otázky, tak ma to ale je to tak, nie sú podľa mňa hlúpe otázky a najťažšie otázky sú práve takéto. Ako sa to vlastne deje? No,
Môžem na to odpovedať viacerými spôsobmi. Jeden spôsob je, vy ste začal, že muži si sadnú, väčšinou je to žiaľ tak, že muži si sadnú, ale vieme o tom, že teda politici rôznymi spôsobmi určujú, ktoré udalosti sú dôležité a ako sú dôležité. Či už je to formou štátnych sviatkov, to, čo si pripomínajú, ako je kalendár organizovaný, kedy sa udelujú najvyššie štátne vyznamenania, ako ktorí politici navštevujú, ktoré udalosti, kedy vlastne sa, povyšujú vojaci, ktoré pamätné dni, kto sa toho zúčastní, akým spôsobom sa o tom hovorí, ktorý politik na ktorej akcii vystúpi, zaštíti, ako kultúrne organizácie, ktoré sú spravované štátom, vlastne podporujú výskum rôznych udalostí, na čo dávajú peniaze a tak ďalej. Čiže sú rôzne spôsoby, sú najčastejšie, žiaľ, si myslím, spôsoby sú tie, že politici vlastne majú radi krátkodobé výsledky a radi vlastne investujú do niečo, čo ich dostane do novín, pri čom sa odfotia, ale čo vlastne neznamená nejakú skutočnú podporu nejakej aspoň historickej debaty. Jeden z mojich najobľúbenejších historikov, Tony Judt, o tom píše úplne v závere tej jeho knihy Povojnová Európa, kde hovorí o vyrovnávaní sa s holokaustom a hovorí, prečo vlastne stále hovoríme o tom holokauste. Dalo by sa to parafrázovať. A on hovorí, že pretože politici majú tendenciu, keď hovoria o vyrovnávaní, postaviť sochu, otvoriť nejakú pamätnú tabulu, tam sa ideálne vyfotiť a niečo povedať o tom, ako je to dôležité, ako sa to nikdy nesmie zopakovať. Však poznáme to. Ale to, čo už je ťažšie, a čo Tony Judt hovorí, že ale to skutočné vyrovnanie, je keď si prejdeme nejakou diskusiou, kde možno ani nemusíme mať úplne jednoznačné odpovede, ani nemusíme spolu všetci súhlasiť, ale aspoň súhlasíme v základných faktoch a v tom, že na niektoré otázky možno nevieme, pretože keď sa pozrieme na niektoré zdroje, tak možno akcentujú nejakú vec, alebo iné zdroje, tak možno vlastne ten kontext je pre niektorých dôležitejší. Vyvažujeme to, akým spôsobom k tým informáciám dochádzame a ako by sme ich mali chápať a tak ďalej. Ale to je to skutočné vyrovnávanie sa, to znamená, keď prebieha diskusia, ktorá je motivovaná tým poznať, k čomu došlo a hoci je kritická a možno aj emotívna, pretože zasa tie dejiny sú našou bezpečnosťou, ale že je motivovaná a vedená nejakou snahou pochopiť, k čomu došlo a viesť tú diskusiu na racionálnom základe. To znamená na základe toho, že ľudia niečo napíšu, to sa recenzuje, to sa kritizuje a používajú sa vlastne racionálne argumenty k tomu, aby sme povedali, tak je toto, dá sa s tým súhlasiť, alebo je potreba ešte to rozšíriť, je potreba niečo iné napísať. Čiže v tomto zmysle vlastne my veľkej časti, a to nie je len náš problém, sme schopní robiť tú prvú časť. To znamená, tí politici skutočne si sadnú, hovoria k niektorým udalostiam, ale je oveľa ťažšie, aby vlastne to skutočné vyrovnávanie prebehlo a aby to skutočné vyrovnávanie prebehlo, tak my musíme vedieť, k čomu došlo. Tam si úplne nie som istá a žiaľ dnešná doba nám neúplne praje, pretože ešte do toho nášho nevyrovnania sa s tým dneska vlastne vstupujú dezinformačné kampane a to otvorenie tých sociálnych médií spôsobuje aj to, že sú schopní vlastne ľudia hovoriť k témam, o ktorých nič nevedia, ale vlastne získavajú si nejakú legitimitu, pretože majú veľký počet sledovateľov, majú nejaké politické alebo mediálne krytie a že vlastne máme to o to ťažšie, pretože my sme si nevyrozprávali to, k čomu došlo a teraz sa to snažíme možno napraviť, ale ten šum okolo je oveľa väčší a vidíme oveľa zreteľnejšie, že aj v záujme niektorých politikov, aj slovenskej vlády ako Ľuboša Blahu, dezinterpretovať históriu svoj vlastný prospech.
A v takomto prostredí je veľmi ťažké pracovať a je veľmi ťažké pracovať ešte aj pre nás akademikov, pretože vidíme, že ľudia menej a menej dôverujú odborníkom a že je stále väčší počet ľudí, ktorí konzumujú informácie z iných ako to, čo by oni nazvali mainstreamových alebo tradičných médií a oveľa menší počet ľudí, ktorí si prečíta štúdie a ešte štúdie, ktoré môžu byť vlastne v protiklade s nejakým už ich nastaveným ideologickým pohľadom. Môžem sa opýtať, to ma teraz tak napadlo, že vlastne tá naša nie najlepšia minulosť, s ktorou sa teraz vysporiadávame, alebo sa vlastne nevysporiadávame, tak ako by sme mali. Nie je to... Kvôli čomu to je? Čo oni z toho vlastne majú? Že proste my sa snažia z nás urobiť takých hrdých Slovákov, namiesto toho, aby sme sa pozreli tak pokorne na tú našu minulosť a priznali sa, že sú tam zlé veci a musíme sa z nich poučiť. Čo oni vlastne tí politici z toho majú? No, jednak by som povedala, že každá krajina si ťažšie pripomína a hovorí o veciach, na ktorých nie sú hrdí. To Slovensko nie je výnimočné a vo viacerých krajinách vlastne sú rôzne vlny, kedy my môžeme skúmať a hovoriť o tom, ako sa vyrovnávali, ale možno prvú vec, ktorú by som chcela povedať, že Slovensko nie je jedinečné v tom, že by sa ťažko vyrovnávalo so svojou minulosťou, a pretože to je ten kameň úrazu, o ktorom už písal historik Ernst Renan. Radi si pripomíname to, na čo sme hrdí, ale národ je aj to, čo je vlastne pre nás sklamanie alebo za čo sa hanbíme. Myslím si, že to, prečo to politici robia, opäť možno by som poukázala na svojich kolegov z bezpečnostných štúdií a politológie, ktorí hovoria o tom, že politické spoločenstva sú niečo, čo oni nazývajú emočné spoločenstva. To znamená, že nás dokopy spájajú teda nejaké hranice, nejaké občianstvo, nejaká predstava o fungovaní vecí, ale spája nás, alebo by nás mal spájať nejaký príbeh, ale tiež emócie okolo tých príbehov. Najčastejšie tí, ktorí píšu o týchto emočných spoločenstvách, tak hovoria o tom, že my chápeme seba väčšinou v pozitívnom slova zmysle, o tom sme už hovorili, a pripisujeme nám pozitívne emócie ako hrdosť. A často označujeme tých, ktorí k nám nepatria, ako tých, ktorí sú neprajníci, na ktorých možno chceme vyčleniť, nie sme na nich hrdí, kladieme im vinu za niektoré udalosti. Inými slovami, emócie sú veľmi silným politickým mobilizačným nástrojom a my sa v mnohých otázkach nevieme zhodnúť na základných veciach fungovania štátu. A keď sú politici v úzkých a vidia, že spoločnosť je rozdelená, akým spôsobom je veľmi jednoduché pre politikov mobilizovať spoločnosť, aby možno nevidela niektoré politické zlyhania, neschopnosť riešiť skutočné problémy, je vlastne mobilizovať emočne na základe nejakých kultúrnych otázok, kam patria aj história. To znamená, sú schopní vlastne nám povedať, je tu nejaká, často sa dneska deje, my sme o tom písali s kolegom Láničkom, ktoré už som zmienila, často teraz politici hovoria o tom, že Európska únia chce, aby my sme všetci boli, vlastne chce potlačiť nejakú našu národnú hrdosť, preto nám Európska únia hovorí, že my sme vlastne zlyhali, stále hovoria o vojne a čo vlastne je to vlastne nejaká snaha nejakých nadnárodných organizácií a spoločenstiev, akým nás vlastne chcú podmaniť a chcú nám vziať tú našu národnú svojbytnosť. A pre politikov je toto vlastne relatívne jednoduchá mobilizačná zbraň, akým spôsobom odvrátiť pozornosť od reálnych problémov, akým spôsobom
vlastne prehovárať k svojej základni a povedať im, my síce nevieme niektoré veci vyriešiť, ale pozrite, tu je iný nepriateľ, proti ktorému bojujeme. A pretože tie dejiny sú dôležité, sú tohto schopní a dnešná doba opäť tomu nahráva. Ďakujem. My už sa blížime ko koncu. Sme trošku cez čas, 5 minút po 5. Teda tu v Londýne, už 5 minút po 6. Ja vám veľmi, veľmi ďakujem. Veľmi si vážim, že ste si našli v nedeľu čas od svojej rodinky, záhradky a voľného času pre nás čas a podelili ste sa s vašimi fantastickými vedomosťami. Sofia, ty ďakujem, pani docentka. Ja ďakujem. A Sofia, ty nám prídeš povedať nejaké záverečné slovo, že? Ďakujeme taktiež v mene celej Londýnskej kaviarne pani Kubátová a pán Jašek za váš čas. Myslím, že každý sme si zobrali niečo z diskusie a hlavne to, že ak sa chceme vyrovnať s dejinami, najprv musíme vedieť, o čo sa jednalo. Myslím, že to je asi taká najsilnejšia správa z tejto celej diskusie. Takže ďakujeme vám za váš čas ešte raz, takisto všetkým, ktorí sa k nám pripojili. A ak by som mohla možno vás požiadať len o veľmi krátku otázku, ktorú sme zachytili. Vlastne je to otázka ohľadom toho, že spoločnosť počas Slovenského národného povstania a spoločnosť počas augusta 1968. Čo si myslíte, že je také hlavné posolstvo, čo tieto spoločnosti by mohli odkomunikovať v súčasnej spoločnosti na Slovensku? Neviem, či môžem začať. Ak vás môžem poprosiť, nech sa páči. Ďakujem. Za mňa iba veľmi, veľmi tak v stručnosti, že podľa môjho názoru jednota ľudí a odvážne rozhodnutie ísť protestovať proti tej okupácii veľa znamenali, ale zdôraznil by som tú jednotu. A ten 68. je taký ikonický rok aj preto, lebo na rozdiel od mnohých iných období našich dejín je taký presiaknutý pozitivitou. Proste pozitívnymi vecami, kde ako keby tá generácia tých ľudí, ktorí to zažili, sa stotožnili s tými reformami, nadýchli sa slobodného života, podporovali ich a videli v to vlastnú realizáciu. A preto sa dokázali tak veľmi zjednotiť a preto je ten 21. august 68 napriek všetkej tragike, ktorú tento dátum v sebe obsahuje, zároveň aj dátum veľkého zopätia spoločenského, keď to tak poviem. A tá jednota to je niečo, čo nám aj dneska chýba, dovolím si povedať. Ďakujem. Ja by som možno na to nadviazala aj vlastne citátom Václava Havla. Myslím, že nádej nie je presvedčenie, že niečo dobre dopadne, alebo istota, že to tak bude a že bude lepšie, ale nejaký pocit, že tá vec má zmysel práve bez ohľadu na to, ako to dopadne. Neviem presne povedať, čo by ľudia v Slovenskom národnom povstaní chceli odkázať, ale to, ako sa správali a ako sa hrdinsky chovali v čase, kedy nebolo isté, ako to dopadne. Myslím si, že hovorí to, že niektoré veci majú zmysel aj vtedy, keď si nie sme istí, či pre nás dopadnú dobre. Ďakujem pekne za odpovedenie tej otázky a ďakujeme ešte raz za váš čas. Ja ďakujem za pozvanie. A ja ďakujem.